Pokračujeme v tom nadšení, ktoré z Miška len tak trišťalo ohľadom festivalov a trávenia času, či už na rôznych festivaloch. My sa ideme venovať jednému, z ktorého máme veľkú radosť, najmä my, ktorí žijeme v okolí Bratislavy, pretože sa koná už po niekoľkýkrát a ideme sa o ňom porozprávať s pani Andreou Kozákovou. Andrejka, dobrý deň, vitajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Symfónia umenia, to má v sebe naozaj nádhernú myšlienku, ale aj takú pestrosť a rôznorodosť. Spomenula som, že už po niekoľkýkrát, tak moja prvá otázka, ktorý ročník chystáte? Tak je to neuveriteľné pre nás, ktorí pripravujeme tento festival, že už je to naozaj že 6. ročník. Ja viem, že pre niekoho sa to môže zdať málo, ale my, čo stojíme za tým festivalom, vieme, že urobiť 6 rokov takéhoto festivalu na Slovensku je naozaj drina. Je to veľká drina, viem, o čom hovoríte a veľmi tlieskam a teším sa z toho, že bude samozrejme ten ďalší ročník. Ale keď o tom hovoríme, poďme k tej práve žánrovosti, lebo vy máte tú veľkú pestrosť a výhodu, že ponúknete divákovi v dobrom slova zmysle z každého rožka trošku. Poďme k tým uplynulým 5. ročníkom, že čo vás tak najviac, alebo čo sa ľuďom najviac páči, čo tak najviac rezonovalo? To je výborná otázka, ale veľmi ťažká otázka. Áno, a ešte ťažšia odpoveď, pretože môžeme to samozrejme počítať, pozerať sa na to, aká je návštevnosť. Ale samozrejme môžeme to brať ako odozvy od ľudí, čo sa im najviac páčilo. Ja si myslím, že samozrejme najväčší komerčný úspech, nazvime to takto, mal Jonas Kaufmann, veľký operný tenor. Ale samozrejme aj ostatné koncerty, napríklad pre deti. To bolo naozaj veľmi vždy zaujímavé a veľmi, veľmi navštevované. No a také tie, možno, že trošku také tie populárne koncerty, ktoré sú samozrejme v sprievode symfonického orchestra. Tiež je to veľmi zaujímavé. Práve máme možnosť pozerať fotografie, tak sa z toho veľmi teším, že sa k tým dostávam. Myslím, že to je práve pán Kaufmann. Ideálne je, že vlastne vy k tej opernej hviezde, ja som zažila niekoľko vašich ročníkov, dávate príležitosť Slovenskej filharmonii, slovenskej opernej speváčke, že vlastne tá variabilita je úžasná práve v tom, že je to aj pre nás, ktorí možno nepoznáme mnohých z týchto ľudí, sa naraz zoznámime vďaka veľkým hviezdam aj s tými našimi. Poďme možno ešte, pozeráme sa na ďalšie zábery, poďme možno k tej multižánrovosti v tom, že mávate muzikál, poďme trošičku si pospomínať, lebo viem, že máte kapely swingové, big band, to všetko sa dá na tých pódiách zažiť, to je fantastické. Áno, my chceme, aby tam bol jazz, aby tam bola symfonická hudba, klasická hudba a populárna hudba. Všetko by sa to malo snúbiť s tým veľkým orchestrom, pretože naozaj postaviť na pódium veľké orchestra ako Slovenská symfónia je pre nás úplne úžasné a my vlastne máme výbornú spoluprácu so Slovenskou filharmóniou. Ale potom robíme aj komorné koncerty v krásnom kaštieli, tiež v Ružinove. Aj tie majú veľkú odozvu. Napríklad tam sme robili Verdiho Requiem, čo je akože veľdielo, je to tiež s veľkým symfonickým orchestrom, ale aj menšie komorné koncerty, kde pozývame aj slovenských, ale aj zahraničných umelcov. My sme sa pred malou chvíľou spoločne rozprávali ešte o tom, že aké je to nielen nákladné, ale teda aj dôležité, ale je to aj veľká príležitosť napríklad pre nových umelcov. Vy dávate aranžovať rôzne diela. Pamätám si, že ste dali Elán, ste mali fantasticky spravený. Myslím, že Queen bol minulý rok. Bude aj tento rok niečo také? Queen bol prvý ročník. Alebo prvý ročník. Vidíte, ale mi to letí? Áno, ale to bol klasický Queen. A tento rok, keďže vlastne Freddie Mercury by mal presne 5. septembra 80 rokov, takže nám to takto krásne vyšlo, tak sme sa rozhodli, že vlastne pretavíme tú jeho lásku k opere do nášho koncertu a bude to taký operný koncert, ale samozrejme aj staré známe hity Queenu zaznejú. No, načrtli ste už, že teda čo nás čaká 5. septembra, ale poďme trošku ešte na začiatku. Čo bude tento rok teda možné vidieť na Symfónii umenia? Samozrejme, hlavná hviezda tento rok, lebo my sa sústredíme na jednu veľkú vždy opernú hviezdu každý rok spolu so Slovenskou filharmóniou. To je ako taký ten náš najväčší koncert. Príde svetová operná solistka Diana Damrau a Pavol Bršlík a samozrejme Slovenská filharmónia. No a začíname vlastne už začiatkom septembra. To bude tu Jerská filharmónia. Takisto prichádza z West Endu, z muzikálového West Endu. Volá sa Michael z Haganza. Má také strašne zaujímavé meno.
ktorý bude spievať hity Michaela Jacksona spolu s rozhlasovým orchestrom Gustava Broma. Potom, ako ste už spomínali, bude to Freddie Mercury v opere. No a ďalším koncertom bude taká čerešnička, si myslím, pretože je to Requiem. Všetci poznáme samozrejme Mozartové Requiem, ale tentokrát to bude vo verzii rockovej. Takisto s veľkým orchestrom a so slovenskými opernými solistami. No a potom Bratislava Hot Serenaders, to už je taká naša klasika a budeme mať aj jazz, ktorý prichádza Lukáš Oravec, jazzový kvartet a bude to Latino jazz. Latino jazz, no tak naozaj veľmi pestrá ponuka, ale vieme aj to, že počet vstupeniek býva vždy limitovaný, tak predpokladám, že kto sa nedostane, máme šancu si vašu symfóniu umenia niekde vypočuť alebo vidieť počas možno neskôrších mesiacov? Áno, každý rok je naším partnerom STVR. Tentokrát to bude Slovenský rozhlas a v Slovenskom rozhlase odznejú 2 koncerty, konkrétne Freddie v opere a Michael Jackson. Takže je sa na čo tešiť. No Open Air, aj za to vám vždy skladám klobúk všetkým kolegom, ktorí sa venujú vlastne Open Air koncertom, pretože to je nevyspytateľné. Viem, že vy máte šťastie, niekto pri vás stojí. Takže predpokladám, že bude stať aj tento rok. Zase sa vám to prajem. Ale mám poslednú otázku. Keď niekto ochorie, ako sa rieši možno situácia? Spomeňme pána Kaufmana, aj keď ste fantasticky hneď zareagovali. Tak áno, pán Kaufman, to nás veľmi mrzelo, ale keďže pán Kaufman slúbil, že teda príde na budúci rok, tak sme si povedali, že dobre, stáva sa. Samozrejme je to nevyspytateľné a o to bol ten koncert na ďalší rok krajší. Áno. A samozrejme skrátili sme festival, ale nikto sa nehneval, lebo takéto veci sa samozrejme stávajú. Pokiaľ to budú len takéto, je to fajn, ale hovorím, že pre nás je vždy toho počasie, za to sa vždy, každý rok, ja osobne modlím celý rok. Andrejka, veľmi pekne vám ďakujeme, že ste prišli, že ste nás nadchli, že je na čo chodiť na Slovensku, je sa samozrejme aj na čo tešiť, takže držíme palce a budeme myslieť na vás, nech sa všetko podarí. Ďakujeme pekne. Ďakujem.